No píše sa rok 2015 a v tomto roku máme také mimoriadne výročie, lebo je 25 rokov, ako zaznamenávam život bocianov u nás v Pribline, na tom hniezde, ktoré pôvodne bolo na drevenom stĺpe, ale pri kalamite, ktorá bola v roku 1999, toto hniezdo bolo zvalené. Vtedy došlo aj k havárii, že jeden bocianik zahynul, ktorý bol na hniezde. Dvoch som zachránil, aj s matkou, lebo som čas hniezda preniesol na požiarnú zbrojnicu, túto novú, pri jednom rolníckom družstve. Som 2 týždne chodil aj z roboty dokrmovať alebo krmiť tieto bociane, pretože rodičia, ani samček, ktorý prišiel po týždni, ani samička, prestala tieto 2 bocianiky krmiť. A najkrajší deň som mal asi po 2 týždňoch, keď som sa pozrel z domu na požiarnú zbrojnicu, na strechu a bocianikov som nevidel tých 2. 2 tie mladé bocianiky, ktoré som dokrmoval a rodičia s nimi už boli prvýkrát loviť. No a to bolo také moje uspokojenie, že som vlastne zachránil tie 2 bocianiky, bo boli by uhynuli. Za celé toto obdobie tých 25 rokov sa odchovalo tu na tomto hniezde, alebo odchovali rodičia už asi 4 páry, ktoré sa vymenili, odchovali 64 bocianov. Do roku 2003, keď sa narodilo 32 bocianov, bol úhyn až 42% bocianov tu na Pribline. A to rôzny úhyn, či už narazenie do stĺpa, do elektrického vedenia, alebo zapletenie si nožičiek do vreca, do jutoviny na hniezde, kedy nemohli vykonávať tie bežné tie potreby, čiže aj tam na hniezde odhynuli vtedy 4 bociane. No a od toho roku 2003 doteraz narodilo sa 31 bocianov, ale len 2 boli uhynuté tuná, čiže len 6,2%. Predtým 42% uhynú a teraz len 6,2%. V tomto roku jar bola taká, ako bola, bolo dosť chladno. Môžem povedať, že prvý bocian, ktorý prišiel tu na samček 5. apríla, prišiel, čiže po týždni, neskoršie prišli bociane celkové. A bolo až minus 9 stupnov, čiže na hniezde bol sneh, ale vytrval cez celú noc ten bocian samček tu na hniezde. Potom odletel ráno, no ale samozrejme vrátil sa a takto navštevoval to hniezdo. Od 17. apríla prišla aj samička už tu, čiže prišli obidvaja a od 17.4. začali už sedieť na hniezde. 21. mája sme zaznamenali, že sa na hniezde niečo robí, no nevedeli sme koľko, len sme vedeli, že tam ten pohyb a už to, ako sa rodičia tam správajú, ako pozerajú, čistia hniezdo, a od, čo ja viem, od tých škrupín, že vyhazujú tieto veci von z hniezda, tak sme vedeli, že sa narodili bocianiky. V tomto roku, po celých tých 25 rokov, prvýkrát, že máme len jedného mladého bocianika na hniezde. Ja myslím, že v lani to bolo 5 bocianov, ktoré odchovali aj odleteli do Afriky, tieto bociane. Takže tohto roku si rodičia trošku odýchli, lebo predsa len keď nosili pre 5 a teraz pre 1. Tento jeden bocianik je krásne urastený. Je posun aj v prírastku, by som povedal, že asi o 2 týždne skôr začne lietať a budeme vidieť, že či aj skôr neodletí, nemyslím skôr ako do teplých krajov, ale z tohto prostredia tu nás Pribliny, lebo oni sa ako mladé bocianiky potom grupujú v tom okolo toho 25. 20. augusta a potom vyčkajú ešte rodičov, pretože tí si tu nechávajú takú 2-týždňovú dovolenku, treba povedať, po tom krmení a po tých starostiach, ktoré majú pri výchove týchto malých, tak po 2 týždňoch, potom okolo toho 5., medzi 5. a 10. septembrom odlietajú do teplých krajín, čiže do tej Afriky. Pokiaľ mi bude zdravie slúžiť, sa budem snažiť ešte starať o tieto krásne vtáky, ktoré sú veľmi rozumné. Ešte by som chcel upozorniť občanov, že si môžu toto pribylinské hniezdo v oceánoch pozrieť na internete, na stránke www.kukaj.sk. Bolo to včera 23. júla.
taká tragédia sa udiala, že ráno okolo 6:30 Bociánik vyletel, už tretí deň vlastne lietal, čiže od toho 20.23. V doprovode s rodičov, s rodičmi, lenže teraz nie, včera nešiel, išiel sám. Zlietol na tretíkrát a pri rolníckom družstve, ako je transformátor, vysoké napätie, narazil bohužiaľ a mal smrteľný úraz, takže zostal ako na mieste mŕtvy. Bol jeden vychovávaný vzorné rodičmi a bol pekný, urastený. Mali sme z neho radosť aj okolití. Svet, ako sa povie, alebo ľudia, lebo si ho všímajú aj susedia, aj centrálna kamera, ktorá je tam. No a dneska sme boli nútení tohto Bociánika pochovať. Bociáni rodičia. Nevedia si vysvetliť oni, že čo sa vlastne udialo, keď sa to ich dieťa vlastne stratilo bez toho, aby vedeli o ňom.